Dobrý deň, vítajte. Dnes sa budeme rozprávať o neuveriteľnom projekte, ktorý sa na Slovensku chystá a zdá sa, že vládni predstavitelia neriešia tento problém, ale riešia napriek tomu roztržky a možno aj vlastné ega. Alebo sa to zmenilo? Porozprávame sa o tom s Mirom Sujom, ktorý sa o túto tému veľmi zaujíma. Miro, už sa to zmenilo a zaujímajú sa vládni predstavitelia o túto tému, alebo stále je to najmä tvoja téma? Hovorím o baterkárni v Šuranoch. A ak myslíš politikov z vlády, tak som tam nevidel nikoho v Šuranoch, ani v Bánove, ani v okrese Nové zámky, že by prišiel za tými ľuďmi na nejaké verejné prerokovanie, alebo by ste sadli, vymenili si informácie, alebo že by sa zaujímal o to, čo tých ľudí alebo občanov v okrese Nové zámky trápi. Jediné vyhlásenia, ktoré boli, tak som také suché vyhlásenia, že áno, som proti tomu a týmto pre nich končí ako Danko a Taraba, že o tom ani nevie, čo je samozrejme klamstvo, ale Karabaj je klamár, to viem dávno, aký inteligentný klamár. A Huliak, no bohužiaľ, to je najväčšie sklamanie, však Národná koalícia, SNS, sa títo poslanci a všetci tam mali voda, pôda, les, mali to heslo. Samozrejme, to ich teraz absolútne nezaujíma. Nevyriešili medvede, nevyriešili národné parky a nevyriešili ani vodu a pôdu. To znamená, že to bolo len také reči pred voľbami. A teraz sa absolútne nezaujímajú o potreby ľudí, ale o len škriepky, ako si sama povedala medzi sebou. Či bude klub, nebude klub, kto aké miesto chytí, či bude Huliak ministrom, keď odišla už prezidentka, či Tarabom pustí miesto, samozrejme ten sa na neho vykašľal a je tam otvorená vojna. To znamená, že to, čo oni deklarovali alebo hovorili, že my spájame národné síly, my sme to dokázali, tak vidíš, ani nie rok a rozbili to na komplet, ale to ľudí v Nových Zámkoch, v Šuranoch, v Bánove absolútne nezaujímajú. Ich hádky chcú vedieť nejaké výsledky, nechcú žiť v neistote. A ty si ešte mladá na to, aby si vedela, že alebo pamätala si na to, čo bolo v detve, keď sme tu 11 rokov bojali proti zlatu, proti ťažbe kyanidovou metódou, že aký stres tu zažívali ľudia 11 rokov. A to isté teraz čaká ľudí v Bánove. To znamená, že čím skôr sa to vyrieši, čím skôr sa postavia za nich politici a stopnú túto nezmyselnú investíciu v tomto regióne, tak tým lepšie pre celé Slovensko. Vieš nám približiť, čo je vlastne batériová továreň, aký má... Ako funguje? Možno zo zahraničia vieme povedať, že čo to všetko zahŕňa vlastne takáto výroba. Aby som tak trošku to laické, aby to ľudia pochopili. Veľa ľudí mi hovorí, že prečo sme proti automobilkám. Výroba batérií nemá s automobilkami nič spoločné, okrem toho, že tá batéria sa v automobilu používa. Výroba batérií je ťažký chemický priemysel. Výroba automobilov je normálne Lego skladačka, kde sa z rôznych komponentov, ktoré tam dovezú, dodávateľia zloží auto na montážnej linke. Ale výroba batérií je ťažký chemický priemysel, kde sú tisíce tón smrteľných chemických látok, kde sa používajú milióny litrov vody denne a kde dochádza k znečisťovaniu ovzdušia, pôdy a dá sa povedať, že ničeniu zdravia ľudí. Hlavne, čo sa týka NMP, rozpúšťateľ, kde konkrétne pri Šuranoch má byť viac ako 2000 tón. 2000 tón a tieto rozpúšťadla priamo vplývajú na nenarodené deti, na plod vlastne matke, na život matky, na život detí. To znamená, že na tých najslabších útočia sú možno také haly alebo také výrobné procesy, kde ženy vôbec nemajú prístup. A toto všetko sa nám snažia zatajiť. Lítium, tam bude, ja neviem, viac ako 17 tisíc tón, sme včera sa dozvedeli, že tam bude chemický, smrteľný chemických látok. A pritom len 5 gramov lítia stačí, aby ťa zabilo. Tak si vieme predstaviť, s čím máme dočinenia. Máme s ťažkým chemickým priemyslom, nie z nejakého výrobou automobilov. A bude to stáť, alebo chcú, aby to stálo na najúrodnejšej pôde na Slovensku, ktorá má najvyššiu bonitu. A čo je ešte horšie, na najväčšej zásobárni pitnej vody v Európe. To je nonsens. Oni hovoria, že dokážu vyčistiť 98% vody. Ale čo tie 2%? Keď hovoríme od 25 miliónov litrov denne až po 60 miliónov litrov, to sú milióny litrov vody, ktoré nedokážu vyčistiť. Kde tá voda pôjde? Pôjde do rieky Nitra, pôjde do spodných vod, kontaminuje tu naše najväčšie zlato, čo máme. Ja si neviem predstaviť, že kto so zdravým rozumom toto mohol tam povoliť. A už nehovorím o tom, ako nám investor klame, čo sa týka počtu vyrobených batérií, čo sa počtu vstupov týka, objemu materiálu. Len aby nemuseli robiť veľkú EU, len aby nemuseli mať poistky vysoké, len aby tam nemuseli mať požiarníkov a ušetriť na všetkom, čo sa dá. Proste klamstvo do očí. Hovoria, že sa nebude čerpať spodná voda. Pritom vieme, že to nie je pravda. Vodohospodári, keď obmedzia
čerpanie vody z rieky Nitra, tak tento investor nemá skade čerpať vodu, len túto podzemnú. Sú tam prichystané vrty, ktoré sa majú využívať na to a nikto nebude vedieť, koľko tej vody sa odčerpá, ako sa znečistí a kde tá voda skončí. Takže toto je veľký problém a ak si niekto myslí v okolí, že alebo v okolitých okresoch, že sa ich to netýka, tak bohužiaľ to je rovina, tam fúka vietor, tam v okruhu 100 km sa zamorí desiatky tisíc hektárov pôdy. To znamená, že ľudia, ktorí tam žijú, nehovorím, že o vzniku rakoviny, nehovorím o dlhodobých problémoch pre deti, o tom, že krvesná pôrodnosť, že deti sa nebudú vôbec rodiť. To všetko nám tam prednášala včera lekárka aj predtým na stretnutí v Bánove, že čo všetko tam hrozí. Keby si toto ľudia vypočuli, čo tá pani lekárka povedala, že o čo sa tam jedná, v živote by to nedovolilo. Tak preto sa čudujem politikom, prečo to za každú cenu tlačia do toho Bánova alebo do tých Šurian. Takže je to vlastne veľká environmentálna katastrofa, ak by sa to stalo a ovplyvní našich občanov na množstve úrovni. A ešte raz by si mi mohol pripomenúť, prosím, ako veľký areál by to mal byť a ako sa vlastne k tej pôde dostali? No, tak toto máme ďalší problém. Keď si porovnáme, ja neviem, mesto Šurany. Mesto Šurany má približne 500 hektárov, alebo 550. A táto fabrika má byť presne takisto veľká. To znamená, že v tej prvej etape, alebo prvej a druhej etape rátajú minimálne zostávaním 500 hektárov aj s prístupovými cestami so všetkými vyasfaltovaním najúrodnejšej pôdy. A ako sa k tej pôde dostali? No normálne ukradli. Normálne novodobí zlodeji ukradli to tým ľuďom, idú im to vyvlastniť, zobrať. Štát dokonca v rozpore so zákonom daroval pôdu druhej štátnej organizácii, aby tá darovala Číňanom pôdu neznámych vlastníkov, s ktorou štát nemá právo narábať. Môže ho len spravovať a keď ju prenajme, tak môže peniaze odkladať na nejaký špeciálny účet, na to určený, ale nemá ho právo niekomu darovať. To nemá právo nikto. Za to sa byli naši ľudcovia, aby si zachovali našu zem. Keby boli tu Štúrovci ako Tarhaba, tam ospoval Štúra, tak ten sa vrobe obraca, keď vidí, čo tento blázon sa chystá aj z jeho vládu urobiť ako podpredseda vlády. Toto nie je možné. Keby im poviem príklad, že už to tam chcú dať, nejaký priemysel, tak im tu pôdu prenajmeme, poviem príklad na 50 rokov, alebo na dobu výstavby, alebo na dobu, kým tá fabrika tam bude. Nie, že im ho zobereš a daruješ v hodnote niekoľkých miliónov alebo desiatok miliónov a ľuďom chcú vyplatiť nejakú smiešnú čiastku 11,40 € za meter štvorcový. Keď v Detve sa Močiar pod diaľnicou vykupoval, poviem príklad, po 13 € a najúrodnejšia pôda, čo má najvyššiu bonitu, má hodnotu 40. Ale tie generácie ľudí, ktorí tam žijú z tej pôdy, a chcú ho dozvať svojim deťom, nechcú ani tých 40, oni tu miestnici tam nechcú. Je tam nezamestnanosť 2,3%, tak Lívia, kto tam bude robiť? Povedzme si na rovinu. Hovorí sa, že tam budú v prvej fáze nejakých 1000 Indov, alebo proste zo zahraničia nejakí zamestnanci. Proste Slováci tam robiť nebudú. Tá výroba je určená na vývoz. To znamená, že nám klamali, že budú pre naše automobilky. To znamená, že Slováci z toho nebudú mať absolútne nič. Nič. Majú daňové prázdniny, majú odpustené všetky možné poplatky, aké tam existujú. Nám jedine, čo ostane, kontaminovaná pôda, kopu zvýšené počtu rakovín, znečistená voda, zničené životy. A tu už nehovorím o ľuďoch, ktorí tam žijú, keby chceli predať teraz tie svoje domy, tak tie domy ich a pozemky nebudú mať žiadnu hodnotu. Hneď vedľa sú tie šuriánske slaniska, chránená oblasť. Žiadni ekoteroristi, žiadni ochranári sa teraz do toho nestarujú. Všetci sú ticho, je im to jedno. A je to s dušnou čiarou, ja neviem, možno kilometer odtade. A proste je to OK. A ty doma, keď udíš, tak ťa idú títo ekoteristi zabiť, že nemôžeš udiť, poviem príklad, raz do roka. Ale tu, kde sú desiatky tisíc tón chemikálií, kde je ohrozené priamo životné prostredie, tak sú zrazu podozrivo všetci ticho. Nechceme tú investíciu! Tak na čo? Chceme otázky odpovede! Prima, to má byť na strane ľudí, má sedieť tu medzi nami! Nie proti! Koľko stálo toto zradiť vlastných občanov? Koľko? Prečo je tomu tak? Prečo progresívcom vadí, že ľudia jedia meso, vajíčka a neviem čo a najradšej by všetko regulovali, ale keď sa chystá takáto environmentálna katastrofa, tak sú ticho. Lebo chápem, že vládni predstavitelia sú ticho, lebo je to ich práca, ale čo tí progresívci? Tak sú tam viacerí, že silní ľudia aj z opozície, ako dá sa povedať od progresívcov, čo majú k ním blízko a od obseku, že ktorí tam majú investované svoje peniaze a či nie sú, že im to 10 násobia,
tak vieš, sú rovní a rovnejší. Keď sa týka o ich peniaze, tak ide vtedy ochrana životného prostredia bokom. Keď sa týka, že by na to mohli zarobiť peniaze, tak vtedy sa bijú za ochranné prostredie, keď čerpajú rôzne granty, nacicani sú na rozpočet štátu, na fondy Európskej únie, tak ktorí budú, ja neviem, za vtáčika bojovať a minú miliardy. A tu, keď sa jedná o miliardové škody, tak sú všetci ticho. Takže ja to vysvetľujem si kvôli tomu, že aj preto je také ticho, ako je v rôznych televíziách, o tom sa vôbec nehovorí, že investori si postupne, alebo títo investori si postupne kupujú všetkých. Teraz som sa dopočul, že do tej Číny neberú tých ľudí, čo sú proti tomu, aby ich presvedčili, ale takých, čo sú za tú partnerkáre a dokonca novinárov. Ja presne vidím ten modus operandi, ako bol v Detve, keď sa tu ťažilo zlato, že zobrali tých starostov, zobrali takých nerozhodnutých politikov, zobrali novinárov, zobrali ľudí z umeleckej kolónie do Turecka, na dovolenky, poukazovali im, že kde sa to ťaží, ako je to pekné. Tých, čo boli vyššie postavené, zobrali do Ameriky a ten, čo to podpisoval, tak dostal vraj dom v Nitre a podobne. No tak to je tento istý princíp, robia teraz v Šuranoch. To proste berú ľudí, naberú ich do lietadla, zavesú do Číny, ukážu im to, čo chcú, aby Číňani, aby videli, hej. To znamená, že krásne laboratória, kde budú perfektne vybudované. A ja sa pýtam, normálne si položím otázku, prečo ich nezoberú 20 km, 30 km za hranice do Maďarska a neukážu im to buterkárne, ako tam vypadá, aký to má dopad na tých ľudí, ako žijú, akí sú z toho hotoví. Toto stačí, že kde sa tam povaluje koľko toxického odpadu, koľko je tam čierny skládok a je tam nepozašívaných, neoznačených vreciach, že to presúvajú z kontajnerov z jedného miesta na druhý, keď to prídu a nájdu to aktivisti. Prečo neukážu toto? Lebo toto by ľudia v živote nedovolili, keby to videli. Nie, oni idú zobrať niekde do ukážkovej fabriky, do Číny, kde je možno nejaký výskum, kde v živote taká výroba tu na Slovensku nebude. A ukáže, aha, tak toto bude. No. Takže toto je problém, že od začiatku klameme ľudí a takí politici a ľudia, ktorí rozhodujú a klamú, a je to na úkor. Ja neviem, či na to zarobia peniaze oni, alebo nejakí mecenáši. Ale to nezaslúžia tam byť. Preto vyzývam poslancov za SNS, Ruda Huliaka, Tarabovcov, Kufovcov, ktorí ste išli do vlády s heslom voda, pôda, les, že teraz je treba ukázať, že za svojimi slovami si stojíte, že to nebolo len také predvolebné tliachanie. Že vám naozaj... A hlavne, poďme si na rovne, ja sa nečudujem hlasáku, hej. Je tam ministerka, ich zdedila to a pokračuje v tom. Ja sa nečudujem Smerákom, lebo títo chcú, majú problém s rozpočtom, chcú nejako zvýšiť HDP, ale tí ľudia sa z HDP nenajdia. Ale čudujem sa SNS. Voda, pôda, les, Lívia. Pamätáš si, ako to bolo všade? My bojeme za vidiek, my bojeme za ľudí, za región. Voda, pôda, les. Kde sú teraz? Kde sú teraz? Kde je Huliak? Kde je Danko? Taraba? Kufa? Oni sa idú vyjadrovať, že čo my máme behať po Šuranoch ako nejaký suja? A kto má tam behať? No predsa oni sú za to zodpovední. A vieš, sama máš rodinu. Máš dieťa. Budete mať väčšiu rodinu. Gratulujem. Ale si predstav, ako sa musia cítiť tie matky, ktoré tam chcú mať rodinu. Ktoré vedia, že tie NMP rozpúšťadla zabijú to dieťa náhodou, keď táto unikne. Alebo stačí minimálne množstvo. Ako sa musia tie cítiť? Že idem mať dieťa, nebudem porodím, neporodím, bude postihnuté. Že v akej traume tam musia žiť? Tak, ako keď sme mali my tu mať dieťa, to kyanidové luhovanie, no boli sme z toho hotoví. A teraz toto isté je tam Šuranok, len ešte ďaleko horšie. A to už nehovoríme, že nechcú povedať toho druhého investora, že ktorý tam bude, čo by mal sa spracovať odpad. A to je ešte väčšia ekologická záťaž, lebo povedzme si podľa európskeho práva, tam, kde niečo vyrobíš a keď sa niečo pokazí, tak sa to musí dostať naspäť tam, kde sa to bolo. To znamená, každá tá pokazená baterka, každá tá reklamovaná baterka, každý nepodarok sa musí vrátiť do tých Šurian. A tam vôbec nie je písané, kde ich chcú skladovať. To tam radšej ani nenakresli. Tak kde ich budú skladovať? A to je aká ekologická záťaž? Ja som sa spýtal aj ľudí v niektorých nových zámkoch, u vás vietor nefúka. Vy si myslíte, že keď to Šurano niečo tam šupne, že k vám sa to nedostane? Vy si myslíte, že podzemná voda je pod zemou, že je tam betónová hrádza a že to, keď sa znečistí v Šuránoch a v Bánove, že nepotečí aj do Nových zámkov a do okolitých obcí? Čak sa musíme trošku zobudiť. Som zaujímavý, že či politici na vyššom územnom celku v Nitre mali mať pondelok zastupiteľstvo a toto by malo byť jeden z modov ako doplnenia, že či to vôbec príjmu a či sa k tomu postavia ako chlapi za svoj región. Hlavne župan, ktorý vyhral voľby vďaka Novým zámkom, lebo tam porazil svojho konkurenta o ten rozdiel, o ktorý vyhral, o okres Nové zámky, tak by mal byť, a je priamo stade, je stvoronačitav, tak by mal byť za tým ľudí. Mrzí ma tie jeho vyjadrenie na začiatku, že sa mu to páči a teraz sa už akože nevyjadruje. Nie, teraz sa musí jasne vyjadriť. Som za to, alebo som proti tomu. Teraz sa nedá byť ticho a hrať mŕtvého chrobáka.
nemôže zradiť ľudí, ako zradil primátor Šuriak. Priatelia, ja som 12 rokov bojoval proti tomu, že sa v detve netažilo zlato. Toto sme zažívali denodenne a súdy. Toto. Ale primátor, bývalý primátor nás zradil, tak ako vás teraz, má primátor stáť medzi ľuďmi a bojoval za to, čo ľudia chcú. Primátor Šurian zradil svojich voličov aj asi so 7 poslancami okolo neho. Čiže včera som bol dávať trestné oznámenie na prokuratúru v Nitre, kde sa mi dostal taký list do rúk, ktorom mi píšu ľudia stade, že kto ako kupoval poslancov, kto vybaví 7, kto vybaví 2, koľko to peňazí stálo, na ktorých stretnutiach sa to dalo, riešilo. To som včera povedal presne všetko, než sa s tým vysporiada prokurátor. Ak sa toto potvrdí, tak tí poslanci aj s tým primátorom by nemali sedieť tam, ale mali by zvyšok volebného obdobia sedieť v base. Ako výstraha pre ľudí, ktorí zapredajú svoj región, ktorí zapredajú ľudí, ktorí ich volili. Toto by malo byť, keby sme tu mali nejakú spravodlivosť, keby sme mali zdravý srdiacky rozum a že fakt si chceme ozajstne chrániť životné prostredie, nie tí ekoteroristi, ktorí sa tu tvária, že neviem čo, ako chceme chrániť, a keď sa tu ide z celé oblasti, celé okresy zhodnotiť, tak sú všetci podozrivo ticho. Tak som zvedavý, že ako toto dopadne, že či to dokážu zamiesť na tej prokuratúre, alebo sa to začne vyšetrovať. No, občania sa proti tomu stavajú. Vznikla aj nejaká petícia. Ako sa darí tejto petícii? Pretože vieme, že politici sú stále vlažní. Má šancu niečo zmeniť? Ako povedzme, petícia není pre nikoho záväzná. Poďme si na rovinu. Zákon o petícii vieme, ako znie. Vyzberaných je okolo 11 000 podpisov. Ide sa tá petícia zaniesť teraz do Národnej rady. Chceme, aby bola prerokovaná na výbore pre pôdohospodárstvo životné prostredie, kde je zhodnou okolností predseda Rudo Huliak, ktorý by toto mohol zahrnúť aj bez toho, že by nejaká petícia bola, že sa to vôbec dozvedel. Ale zjavne Rudo má iné teraz problémy. Hádať sa s Dankom a Starabom a vykrikovacie veci a zaňať investíciu nejakú do Očovej, ten mi najradšej baterkáre mal tam. A nie, aby zachraňoval ľudí, ktorí sú na to teraz odkazaní. To znamená, že tá petícia pôjde tam. Ak je petícia nad 10 000 ľudí, pardon, zabudol som si vypnúť telefón. Ak je petícia nad 10 000 ľudí, tak ho musí prerokovať výbor Národnej rady. Ak je nad 100 000, tak sa musí prerokovať aj v pléne. Ale výbor ho aj tak môže odporúčiť, aby sa tento bod prerokoval v pléne. Záleží od poslancov, ako sa zachovajú v danom výbore. Povedali sme si o veľa negatívach, ale predsa len musia tam byť nejaké pozitíva, hádam nie, aspoň ekonomický prínos napríklad pre Slovensko. Môžu tam vzniknúť nové pracovné pozície a podobne. Sice dnes som práve čítala, že na Slovensku máme dnes historický rekord cudzincov, ktorí pracujú na Slovensku. To číslo je 111 000 ľudí, ktorí sú tu na Slovensku zo zahraničia. Tak možno toto by mohlo pritiahnuť nejakých lokálcov, nie? Lívia, my sme si dali také dve kolónky, alebo dva slovčeky. Výhody a nevýhody. A v tých výhodách nie je napísané absolútne nič. Pre ľudí, ktorí žijú v tom regióne. V tých výhodách nie je absolútne nič. Nič. Tam je absolútne nič. Lebo ak máme tam nezamestnanosť 2,3%, to znamená, tam robia všetci, čo robiť chcú. A tie 2,3% buď robia na černo niekde v Nemecku, alebo proste robiť nebudú nikdy, čo sú desiatky rokov nezamestnaní. To znamená, že ľudí musíme dotiahnuť z inokade. Keď oni si myslia, že dotiahnu ľudí Slovákov zo zahraničia na plat, ktorý tam múkajú, tak môžu zabudnúť. Ale potom sa pýtam druhú vec, prečo sú priamo nakreslené ubytovne v areáli? V areáli tej fabriky, keď majú tam robiť domáci ľudia. A tam sú rovno už ubytovne nakreslené. To znamená, že oni dopredu rátajú, že tí ľudia tam nebudú z toho regiónu robiť. Veď sme sa snažili povedať, že budú tam ľudia chodiť z Krtíša. Kde budú z Krtíša chodiť do Šúria? Povedzme si na rovinu. A to by musel, keby sme tu chceli fabriku naplniť, tak to by museli všetci ľudia Krtíši, aj tí, čo majú zamestnané, dať výpoveď aj stav. To by muselo byť toľko ľudí. Ako od začiatku je to jedno veľké klamstvo a podvod na ľudí. Nejde tu o nič iné, len o tú spodnú vodu. To je najväčšie naše bohatstvo, o nič iné. Keď mi povie na ministerstve ministerka, že je to tam kvôli tomu, pýtam sa, prečo to nie je niekde inde, že je tam trať. No, Lívia, ešte aj v Tisovci, a ja neviem, kde všade na Slovensku, v každom odľahom kúte Slovenska je trať. V každom. To znamená, že toto je aká výhovorka, že je tam trať. Že je tam infraštruktúra, to je zase, ale tam nie je žiadna cesta, je tam jedna cesta, ktorá je prepchatá. To znamená, že tam ani diaľnica nie je, takže ani kvôli tomu tom nemôže ísť. Ani letisko tam nie je. To znamená, že klam, je to čisto len kvôli tej, kvôli ničomu inému. Ak by to rozhodnutie bolo na tebe, tak ako by si sa rozhodol, ak by si mal neobmedzenú moc? Čo by si s touto výstavbou urobil? Túto investíciu by som automaticky v tomto regióne zrušil. Možno je región Slovenska, kde by táto investícia bola vítaná, že by ľudia uvítali.
sú regióny, kde máš zamestnanosť cez 20%. Sú regióny, kde, poviem príklad, nefúka tak ten vietor, že proste ten dopad je minimálny. Sú regióny, kde máš staré chemické továrne, ktoré boli vybudované, kde by sa to možno dalo, keby to tí ľudia chceli. Ale musia to ľudia v tom regióne chcieť a nesmie to mať záťaž. Nesmie to mať záťaž na životné prostredie a hlavne na životy ľudí. Lebo ak budú tam deklarované tie množstva, alebo budú tam tie množstva, ktoré sme zistili, koľko tam majú byť, tak to je nenormálna záťaž. A môžeme si hovoriť, čo chceme, ten dopad na život tých ľudí bude mať. My sa tu všade tvárime, že kto bude robiť na naše dôchodky, že krivka pôrodnosti klesa. Ale takýmito investíciami bude klesať ešte viacej. A aké sú tvoje záujmy v tomto? Prečo ťa zrovna táto téma takto oslovila? Livia, to sú dve veci. Za prvé, ako politik v rámci Hnutia Republika mám na starosti regionálny rozvoj, poľnohospodárstvo, lesníctvo, životné prostredie. To znamená, že to je tá oblasť, ktorú ja mám v rámci strany. Takže to robím jedné veci kvôli tomu. A druhá vec je, splácam dlh. My keď sme 11 rokov bojovali proti zlatu v Detve, tak nám tiež prišli z iných regiónov ľudia pomôcť. Prišli nám pomôcť to právnici napríklad z Košíc, keď tu našich nejakých najbližších kúpili. A rok a pol sme nevedeli, že sú kúpení. A donášali informáciu zlatokopom a u nás sa tvárili, že sú priatelia. Proste zradili nás ako Judáš. Tak nám pomohli, poviem príklad, jeden právnik, nebudem menovať z Košíc, už bol vtedy na dôchodku. Len za to, že tu mal ubytovanie a jedlo, robil to bezplatne. A len, že keď bude nejaká takáto možnosť, tak my takto isto sa zachováme a pomôžeme. A takto isto sme sa zachovali a išli sme pomôcť, ak sa malo ťažiť, tak si pamätáš, ropa na východe, kde obmedzovali ľudí z toho podložia, kde im zátrasy robili na ich vlastné pozemky, kde s Andrejkom a podobnými týmto aktivistami sme bojovali. A podarilo sa nám to zastaviť. Tak to bola jedna časť, že fakt sme boli úspešní. A teraz máme druhú vaterkáreň v Šuranoch, ktorá, ak si myslíme, že sa nás netýka, že sme o strede Slovenska a oni sú na juhu, tak sa veľmi milíme, napríklad my Detve niektorí, lebo tam je najväčšia zásobáreň pitnej vody, najväčšia zásobáreň v Európe. Ak si zneodnotíme túto vodu, za pár rokov bude problém celosvetový s pitnou vodou, to vieme všetci. Hovoria sa, že sa budú viesť vojny kvôli vode. A my sa aj takto ľahko zdáme. My zoberieme ľuďom pôdu a darujeme ju Číňanom. Ale mne to jedno, keby Číňanom, Bongovcom, Rusom, Američanom, hocikom našu pôdu. Priatelia, pozdravujem. Nachádzam sa v Šuranoch na najkvalitnejšej pôde, aké Slovensko má. Pôda, ktorá má najväčšiu bonitu. Je to dedičstvo našich predkov a našou povinnosťou je ho odozdať našim deťom a ďalším generáciám. Čiže to nie je naša, my sme ho zdedili po našich predkoch a máme ho odozdať našim deťom. To je normálne. Není naša vlastná, že my si ju teraz tu zoberieme a máme právo ho niekomu darovať. To takto nie je. Ako verím tomu, že keď tam boli progresívci, tak je to už dávno, môžu sa postať všetci tí ľudia. Im to jedno. Ale máme tam stranu, ktorá bojovala za to. Máme tam tých poslancov zo SNS 10, alebo koľky boli, ktorí toto bolo ich témou. Oni sa tam dostali vďaka tomu. Huliak, Taraba, Kufa, ako som už povedal. Danko, všetci títo. Kde sú? Kde sú teraz? Je ich vyjadrenia, že proti vetru sa šťať nedá, no to tí ľudia sa z toho tak najedia, keď takéto povedajú. Alebo že sa vyjadria, že my sme proti tomu a nič proti tomu nerobia. Čo keby chceli, tak neprejde jediný zákon v Národnej rade, kým táto investícia bude hroziť. Zablokujú Národnú radu, alebo sú predčasné voľby. A koniec touto investíciou. A ak sa ešte potvrdí, že sa fakt kupujú títo poslanci, vidíme, že kupujú novinárov, že novinárov berú do Číny. Tak keby to bolo tak fakt také ružové, tak nepotrebujú toto všetko robiť presvedčanými. To znamená, že je tu jeden veľký podod na ľudí, chcú ukradnúť Slovákom to, čo je najdôležitejšie pre Slovákov, zem a vodu. V tomto prípade tam není les, zem a vodu. A tvária sa, že ako nám idú pomôcť, aký sú oni ekologickí. Tak nech si ju zoberú a nech to vyrábajú v Číne, keď sú také ekologickí. Alebo nech to vyrábajú v Amerike alebo v Európskej únii, nie to jedno, v Bruseli. Prečo ho nedali do Bratislavy, túto investíciu? Máme tam staré chemické závody, pamätá si Dimitrovka. Veľkánske chemické závody v Dunaji, neobmedzený počet vody. Prečo to tam nedali tam? No, lebo tí ľudia v Bratislave by ich zjedli. Do toho Dunaja hodí. Tam by si to nedovolili ísť. Ale tu sa rozmýšľame, že ľudia v Šuranoch, není ich tak veľa, sú jednoduchí, nezaujímajú sa o veci, o ekológiu. Ich okláme najlepšie. A vrhem, že a tam tá voda je, v Bratislave nie. Takže ja to vidím takto. Ak sa tí ľudia spoja a pôjdeme a vrhem, robí sa tá ústavná stiažnosť, včera som to podpisovala ja, dávajú sa trestné oznámenia, teraz sa budú dávať ďalšie trestné oznámenia pre protokol vplyvov, ktorý nejaký chytrák napísal a klamal v
hlubo zavádzal, na základe toho sa tá investícia pohla ďalej a nevyžadujú ďalšie dokumenty od týchto investorov, tak to nemôžeme tak nahať, bude ďalšie trestné oznámenia. A budeme sa brániť. Nebudeme sa brániť kvôli sebe, ale kvôli našim deťom, kvôli našej budúcnosti, že to nemôžeme tak nahať, že si nemôže pár vyvolených myslieť, že sa nahrabe a že obetuje celé regióny Slovenska a potom sa zbalia a niekde odídu. Ako na to zabudneme. Ako kým tu budeme, tak to nedovolíme. A môžu nás zastrašovať ako chcú. Tam dochádza dennodenne k zastrašovaniu ľudí. Tí, čo sú v štátnej správe, že ich vyhodia. Tí, čo majú v nájme pozemky, že im zrušia nájom. Tí, čo majú niekde inde pozemky, tak im zvýšia nájom. Každý, kto sa ozve, tak ho zlikvidujú alebo proste po neho útočia. A kde je primátor Šurian, čo by mal stať za svojimi ľuďmi? Primátor Šurian investíciu víta. Ako mne bolo nakrcanie, keď som videl toho chlapa. Aj tú bandu poslancov okolo neho, však to nie je možné. Ľudia, ak tam zvolili, majú stať za tými ľuďmi a oni sa idú tváriť, že oho, nie, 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 my sme za toto. A keď vidia, že to ľudia nechcú, no, tak to nebudem tu investíciu tlačiť, tak mesto im tie pozemky nedá. Našťastie nemali trojpetinovú väčšinu, hľadajú silou pomocou 8. poslanca, ak si dobre pamätám tie počty, aby to mohli prelomiť, aby mohli tie pozemky darovať štátu alebo predať štátu. A to už nehovorím, že idú pod cenu. Ale to nie sú ich, to sú všetkých občanov Šuriana a okolia. Tie pozemky to nie sú len primátorov a tých 7 poslancov, si oni neuvedomujú. Oni tam nežijú, ich rodiny tam nežijú, tak sú krátkozraky. A počo si myslia, že toľko peniazí dostanú, že budú môcť stane odísť. Ako to pár ľudí dostane, ale títo medzi tými nie sú. Mám pocit, že progresívci, obzvlášť progresívne deti, sa tvária, že sú častokrát ekologickí, ale väčšinou to je len nejaká nálepka a póza a sú veľakrát prekvapení, keď zistia, že ja sa naozaj tiež snažím žiť ekologickým spôsobom života. A je to presne preto, aby som neznečisťovala pôdu napríklad chemikáliami, alebo pretože si vážim tú slovenskú pôdu a mám deti a premyšľam nad tou budúcnosťou, vážim si prírodu, nechcem ju ničiť, tak verím tomu, že sa možno aj títo pridajú na túto stranu boja. A ak by aj nie, tak verím tomu, že sa vám podarí nájsť dostatok podpory od ľudí, od politikov, aby sa to podarilo zvrátiť, pretože, ako si hovoril, tak v minulosti už podobný boj sa vám podarilo vyhrať. Takže držím v tomto dvakrát. Takže držím veľmi palce v tomto. Vieme my, a myslím tým aj našich divákov, vieme nejak prakticky pomôcť tiež. Stačí napríklad zdieľanie týchto videí a šírenie tejto informácie ďalej, alebo vieme urobiť aj niečo viac? Ako samozrejme, zdieľanie a informovanie širokej verejnosti to nám pomôže najviac, lebo vidíme, že hlavné médiá túto informáciu úplne zablokovali a nikde sa nešíri. Nešíri, že sú protesty, nešíri sa, že je petícia, že tí ľudia proti tomu bojujú, tak samo to šírenie je najdôležitejšie. Petícia už je uzavretá, takže petícia nám nepomôžu. Chystá sa protest do Bratislave, ešte budeme hovoriť, že kedy presne bude, ak môžu, nech nás prídu podporiť. Ako hovorím, že vyhrali sme v strede Slovenska, v Detve. Vyhrali sme na východe u vás, aby nebola ťažba ropy a vyhráme, verím tomu, že vyhráme aj na juhu. Lebo to je ten, dá sa povedať, ten najdôležitejší boj, teraz sa týka celého Slovenska dopadu. Pak, keby tá voda tam nebola, tak človek si hodí rukou, že dobre, že sa zničia 500 hektárov, niektorí, ale aj tých 500 hektárov, koľko ľudí dokáže užiť. Ja som tam bol teraz, keď sa zberala posledná úroda. Posledný kus kukurice som si zobral z posledného polička, ktorý sa tam nahal, čo ostal pod kombajnom. A verím, že k nemu sa pridá o rok ďalší a ďalší, že toto nebolo posledná úroda stade, že proste tam bude sa na tej najkvalitnejšej pôde pestovať to, čo sa má, aby sme mali zvýšenú potrebnú sebestačnosť. Všetci hovoria, že máme potrebnú sebestačnosť nízku, že dovážame 1200-1300 kamionov potravy denne. A čo robíme? Robíme také kroky, že tieto počty sa len budú navyšovať. Keď sa niečo zomelie, zavrú sa hranice, z čoho budeme žiť. Však my sme v základných potravinách boli sebestační a dokážeme byť. Tak si neničme, nezničíme si tú najkvalitnejšiu pôdu, čo máme a vodu. Tak to je normálne zdravý siliacký rozum. Urobme to pre svoje deti. Nebuďme chamtiví. Nahrabte sa, nakradnite si niekde inde, už keď to potrebujete. Ale prečo tu? Prečo idete ničiť životy ľudí celých okresov? Tak to nie je standard. Ako, vieš, aj Ja si myslím, že som tvrdý chlap a že sa nebojím. Ale keď som videl pani Šimunekovú, starú pani Šimunekovú, čo generácie tam pestujú, a jej syn pestujú, a jej vnúci budú, a jej starí, aj prastarovičia tam pestovali, ako plakala za tú zem, že ona by vyplala za nič, tak normálne by som sa aj nevybavala Šuranu. To ti poviem. Triasli sa a išli predstať. Aj s jej manželom. Starý pán na dôchodku. A to nebudem pre nich tak preko.
musíme to pre tých ľudí spraviť, lebo tí ľudia bojujú aj za nás. Aj za nás. Takže skúsme to nejako pustiť ďalej medzi ľudí, než si to uvedomia. Skúsme vyvinúť tlak, to máme na poslancov Národnej rady, ktorí by to mohli zastaviť. Na členov vlády, ktorí sú. A zastavme túto investíciu. Však ak sú v nejakom inom regióne na Slovensku. A ľudia sú za kľudní, ja som za. Ale ja osobne by som ho nechcel nikde v detve. Nikde v detve. A to som nevedel, kým tá pani lekárka, ktorá tam bola, nevysvetlila všetky tie dopady. Ako ja som počul veľa vecí okolo toho, keď mi to odborne začala vysvetľovať, na čo všetko to má dopad. To bolo v Bánove asi teraz 17. Tak ja som nevedel, či mám plakať, alebo sa smiať, že na trúpu to ľudí, že to vôbec sú. Že mi napíšu do správy, a koľko tá pôda zamestná ľudí a koľko tá baterka. Ako to ideme porovnávať? Koľko má zarobiť, koľko stojí život ľudí, alebo koľko stojí život nenarodných detí? Že to neviem, že koľko to stojí, aby sme povedali, že áno, 100 miliónov, 200 miliónov. Oni tam mi hovorí, že prídeme, že dostaneme pokutu 8 miliónov. 8 miliónov prehádajkajú každý deň na sprostosti rozkradnú. A tu sa ime tvári, že nemôžeme zaplatiť pokutu 8 miliónov. Tak na čo ho zatvárajú tú zmluvu? Keď si ju podpísali, tak nech si ju to teraz strhnú z toho ministerstva, ktoré to podpísalo. Nech nemajú tí úradníci tie peniaze. Ale tu sa netvárme, že prídeme o 8 miliónov, že tu prídeme o miliardy, prídeme o životy. A vieš, je mi to aj ľúto, že proste musíš ľudí presviečať, že to nie je dobré, a čo by mal každý, čo má aspoň zdravé sviatské zmýšľanie, pochopiť, že to nie je možné. Prečo tu? A vrajím, že stačí za tú hranice, spýtať sa tých ľudí, zobrať si tlmočníka, keď nevieš po maďarsky, a ty ti povedia tisíc vecí, prečo nie. A nepovedia ti ani jednu jedinú, že prečo áno. A to viem, že oni tam kúpili staré bane, kde skladujú tie baterky poškodené. A ty kde budú skladovať? Vonku, na tých plochách, v tých hangároch. Ja keď sme sa pýtali, že prečo tam nemajú aspoň požiarníkov, no, že oni to spravia tak, že aby sa tam nedošlo k nejakej katastrofe. Ale to vravili aj v Maďarsku, keď bola tá ekologická katastrofa alebo chemická. To hovorí aj všade, že nechcú. A stane sa to. To je nič, ako si povedala, že prečo áno a prečo nie. No my sme v tej kolónke prečo áno nenašli absolútne nič. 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 Že dostane, ja neviem, na podielových daniach niečo šurali. Koľko by si musel dostať na podielových daniach? Že dobre, tak dostanem, ale tak neviem, teraz zobre nám tento rok o 50% ľudí viacej na rokovinu, ale dostali sme na podielových daniach. A ďalších 50% mladých sa nám odsťahuje, lebo nebude tu chce žiť a založia si rodiny radšej niekde inde, aby vôbec tie rodiny mali. Aby sa im vôbec narodili deti. Vieš, to je... Je, dopláču, keď musíš bojovať s takýmito tupcami. Ktorým je to úplne jedno. Úplne jedno. A keď vidím toho klamára, intelektného klamára Tarabu, ktorý by to mohol takto zastaviť, ako sa tvári, že o ničom nevie, tak mi je nakrcané. Nech sa háda tam s Huliakom a Stankom. Nech sa háda. Nič. Z čoho nemajú peniaze, ich absolútne nezaujíma. Absolútne. A tu to vidíme. Verím tomu, že naši diváci tvoj boj ocenia a dostane sa to ku Tarabovi a ostatným kompetentným ľuďom, pretože vyvinieme spolu taký tlak a také zdieľanie, že už nikto nebude môcť povedať, že o tom nevie. Ďakujem ti veľmi pekne za tvoj boj, za tvoje odhodlanie a aj za to, že si nám o tom prišiel porozprávať. Ja, Livia, ďakujem tebe, že ty ako mladý človek, že ti to nenaostane. Ty ako matka sa zaujímaš o to a že chceš pomôcť, že to chceš šíriť ďalej. Akože keby bolo takýchto mladých ľudí šikovných ako si ty, tak ja si myslím, že by bolo veľa lepšie. Ale verím tomu, že ideš príkladom a že tí ľudia ťa budú chcieť napodobniť a pôjde to ďalej, lebo fakt si dobrý a skvelý príklad pre mladých ľudí. Držím palce a tebe aj celé tvoje rodine. Ďakujem pekne, verím tomu, že aj medzi našimi divákmi ich je mnoho. Ďakujem za zhliadnutia a verím tomu, že sa vidíme pri ďalšom rozhovore. Maj sa. Ahoj. V tieni tradičnej politiky sa odohráva nenápadný, ale zásadný boj. Kým politika mení zákony, metapolitika mení samotnú podstatu toho, čomu veríme. Metapolitika je boj o idei, o to, ako chápeme svet a aké hodnoty prijímame. Ovládnutie moci je iba výsledkom. Skutočná bitka prebieha dávno predtým. Sledujte Metapolitiku.